by ste nám krátko predstavili to, čo dnes tu ukazujete? OK, takže dnes som tu bol predstaviť produkty pre detičky, značka Cool. Sú to vlastne produkty pre školákov, škôlkárov, farebné ceruzky, rôzne vodové farby, tempery, peračníky, no všetko, čo patrí do školskej tašky. Kto podľa vás najviac využije to, čo robíte? Skôr školy, firmy alebo bežní ľudia? Ja by som povedal, že asi pre všetkého, tým, že zastupujem spoločnosť, ktorá má v ponuke naozaj široké portfólio produktov, takže nemáme len tieto školské veci, nemáme len Cool, ale v ponuke mojej firmy je zhruba 20 000 rôznych položiek od A po Z, naozaj, že od ceruziek až po sušienky rôzne, káva, všetko. Že záleží od toho, že kto čo zháňa, tak si tam nájde. To znamená, že je tam ten školský sortiment určené pre školy, vedia školáci nakúpiť, ale samozrejme aj domov na vlastnú potrebu, na kreslenie, malovanie. A potom tam máme kancelárske potreby, to zase pre tie spoločnosti, šanóny a takéto veci, ktoré oni vedia využiť nejakým spôsobom u seba pri práci. Ako reagujú návštevníci na váš stánok? Páči sa im to? Jasné, mega. Mali sme tu veľa návštev, veľa detičiek tu bolo, škôlkári, aj väčšie detičky. Už tak od toho 7. 8. ročíka sme už neboli až tak zaujímaví, lebo dnes sme mali ten stánok vlastne vyskladaný skôr pre tie menšie detičky, ale teda veľa sa kreslilo, veľa sa malovalo, skúšali nové produkty a dúfam, že sa im niečo zapáčilo a hlavne si zobrali domov veľa vecí, ktoré môžu doma skúšať ďalej. Takéto novinky môžete nájsť na Alphasat Expo 2025. Môžete nám v krátkosti predstaviť, čo vaša firma ponúka, čo dnes ukazujete na Alphasate? No, dobrý deň, moje meno je Ivan Polák, zastupujem spoločnosť Mivasoft. V podstate to, čo my ponúkame, sú komplexné riešenia pre školy, od materských škôl až po stredné odborné školy, vybavenie technológiami. Čo vás najviac baví na tom, čo robíte? To, čo nás baví najviac na tom, čo robíme, je dotiahnuť nové technológie do škôl a hlavne, aby sa vedeli využiť v procesoch výučby, či už je to využitie virtuálnej reality vo výučbe, využitie rôznych robotických prvkov, interaktívnych technológií a tak ďalej. Ako reagujú návštevníci na váš produkt? Je on záujem? To určite, keď sa aj pozrete, tak decká sa to ešte hrajú pri tých displejoch alebo s robotmi a je to pútavé hlavne pre mladých, v podstate, ktorí s tými technológiami vyslovene už sa rodia, žijú s tými denodenne. Pre tých, ktorých vás ešte nepoznajú, mohli by ste sa nám v krátkosti predstaviť? Ja sa volám Karol Tóth, v podstate som herec, alebo vyučený som herec, ale zaoberám sa veľa vecami, mám aj firmu, organizujem eventy, robím dubbing, hrám v divadlách, hrám vo filmoch na Slovensku aj v Maďarsku. Ako ste sa dostali k herectvu? Bol to váš sen od detstva? Úplne presne je to povedané, bol to môj sen od detstva. Ja som už ako 4-ročný si staval scény v detskej izbe, som tam naťahoval na barové stoličky deky, to bola scéna. Potom som písal divadelné hry a
moja sestra, ktorá vôbec nemá s herectvom nič spoločné, ona tam musela hrať, takže nemala na výber. Čo vo vašom živote rozhodlo o tom, že budete hercom? Tak asi tá odhodlanosť, že veľmi skoro som sa rozhodol, že tým hercom chcem byť a bol som tak odhodlaný, že kým moji spolužiaci si to menili každý týždeň, že raz chceli byť kozmonautom, potom smetiárom, potom právnikom a lekárom, ja som si vždy stál za tým, že chcem byť hercom a tak to vyšlo, že sa ten sen stal skutočnosťou. Je herectvo viac talent alebo tvrdá práca? Myslím si, že je tam potrebný talent, ale sú tam potrebné aj iné faktory. Herec musí byť veľmi dobrý tímový hráč, pretože má stále kolegov okolo seba, má režiséra, musí dobre vychádzať s výtvarníkmi, s kostýmermi, s celým umeleckým tímom, čiže je to tímová práca. A samozrejme, no je tam aj za talentom tvrdá akože aj práca, pretože musíme sa naučiť tie texty, musíme si nacvičiť tie choreografie, musíme chodiť na doučovanie spevu, čiže je tam dosť veľa práce, energie, času a hlavne viery v to, že sa to oplatí robiť a nevzdať to. Plánujete aj ďalšie herecké projekty, filmy, divadlo alebo moderovania? Samozrejme, stále sa plánujú nejaké nové veci. Momentálne sme práve dotočili seriál Ranč na Jojke a plánuje sa nová séria ďalšieho seriálu. To ešte ale nemôžem prezradiť, čo to je, ale bude to zaujímavý projekt. Dodnes mi bežia divadelné predstavenia v Maďarsku v kadejakých divadlách, keďže som na voľnej nohe, nie je to jedno divadlo, ale je to viac divadiel. A no tieto moderovačky, to je pre mňa také, dá sa povedať, že hobby, čiže takéto úlohy veľmi rád prijímam a dúfam, že ich bude čím ďalej tým viac. Ako ste sa dostali k moderovaniu podujatia Alfasa 2025? Dostal som sa k tomu tak, že jeden člen organizačného tímu, Laci Ötvös, je môj bývalý spolužiak z gymnázia a on tak registroval, že ja robím takéto moderovačky po celej krajine. Tak sme si povedali, že prečo by som neprišiel sem a podporil túto akciu. Ako vnímate prepojenie sveta technológií a sveta umenia, v ktorom pôsobíte? Fúha, tak je to veľmi dobrá otázka a o tom by sme mohli polemizovať dlho, pretože tá technológia je veľmi nebezpečná pre umenie. Už dnes tou technológiou, alebo pomocou tej technológie jedným kliknutím vytvoríme umelecké diela, či sú to obrazy, či je to hudba, dokonca už aj vo svete dabingu ten počítač začne preberať prácu hercov a dokonca už aj ten video AI vytvára malé scénky, je len otázka času, kedy dokáže takýto systém vytvoriť celovečerný film. Čiže je to nebezpečné. Bodka, je to nebezpečné. Ako hodnotíte atmosféru dnešného dňa? Prekvapilo vás niečo? Prekvapilo ma hlavne to, že v Moldave nad Bodvou, čo je, akože je malé mestečko, je takýto veľký event technologický. A prekvapilo ma aj to, že je tu taký záujem a toľko vystavovateľov. Vôbec by som to nečakal, akože mohlo by tu byť hocičo iné, ale že práve takáto technologická záležitosť, technologické expo, to je samo o sebe dosť prekvapujúce, ale pozitívne, veľmi pozitívne a gratulujem organizátorom. Čo podľa vás môžu takéto akcie priniesť mladým ľuďom a študentom? No, v prvom rade to, že tu tí žiaci, bolo tu strašne veľa detí, tie deti, tí žiaci môžu spoznať tie najnovšie technológie, bola tu robotika, bolo tu AI, kadejaké informatické systémy a čím skôr sa s tým dostanú do kontaktu, tým je väčšia šanca, aby sa s tým začali zapodievať tak hĺbšie. Čiže vnímam to ako také ponuky pre mladých ľudí, že možno ich niečo zaujme a možno sa do toho tak
hlbšie ponoria do nejakej tematiky. Možno sa z nich môžu stať informatici, programátori, alebo môžu sa zostať na hociakú pozíciu v tomto tech svete. Tak moje meno je Laurent Todd a som vlastne dodávateľ pre firmu Alfasa. Pracujeme spoločne, hlavne v oblasti školstva. A tu na výstave zastupujem hlavne svoju firmu, ale aj Alfasad a našou úlohou je predstaviť školám, ale aj inštitúciám, ako sú obce, technológie, ktoré sú novinkou v oblasti IT a vyučovacom procese, ako interaktívne tabule, myšky s umelou inteligenciou, ale aj samozrejme robotika, virtuálna realita, všetko, čo školstvo podporuje. Navštívili nás tu mnoho škôl, prišli riaditelia, ale aj samotné deti, čo bolo fajn, pretože práve tieto nástroje a techniky a moderné veci si mohli aj oni vyskúšať, čo bolo úžasné. V sortimente boli samozrejme aj kancelárske potreby a materiál, čo síce pre deti a vyučovací proces až tak dôležitý nie je, ale pre chod samotnej školy je to bezpodmienečne jedna z najdôležitejších vecí. Takže dobrý deň, moje meno je Peter Majdák a zastupujem spoločnosť TP-Link. TP-Link sa venuje sieťovým prvkom a v našom portfóliu ponúkame časti produktov. Za prvé sú to poskytovatelia internetu, za druhé sú to domácnosti. Sme najväčším výrobcom sieťových prvkov na celom svete a tretia divízia sa venuje práve podnikovým sieťam, ktorú som tuto na tomto podujatí odprezentoval. To znamená, TP-Link sa venuje samozrejme hardveru, pomocou ktorého viete vytvoriť sieť, či už je to pre domácnosť, alebo sú to siete pre nejaké väčšie firemné siete, to znamená hotely, rôzne podniky a bavíme sa o sieťach o veľkosti stoviek až 1000 klientov. Ahojte, moje meno je Peter Páloš, som konateľ spoločnosti Alfasad, ktorá usporiadala tento rok Expo 2025. Bol to v podstate prvý ročník v takomto veľkom rozmeru, kde sme pozývali aj všetky školy, škôlky a poskytli sme tu možnosť návštevy aj všetkým žiakom, študentom, aj škôlkarom, aby si všetky naše výstavky mohli interaktívne vyskúšať. Nielen vo forme, že to niekto tam predá, hodí, ale aby ste si to všetci mohli v podstate ošahať a na vlastnej koži zažili, čo sú novinky a potom od toho si mohli vaši učitelia a riaditeľa vybrať v podstate správnu technológiu, ktorá vás zaujala a potom by ste mohli v podstate integrovať ku vám do tých škôl. Bolo to podľa mňa celkom zaujímavé, nemali sme to jednoduché, je to vyše pôročnej práce, aby sme to zorganizovali. Bolo tu v podstate 30 rôznych tematík, ktoré sme pokrývali od školstva, samospráv až po podnikateľov. Ako sprievodných atrakcií sme tu mali elektromobilitu v dosť hojnom počte podľa mňa. Máme sme cez 10 bicyklov, 8 aut na vyskúšanie, pre každého troška, z každého rožka. Takže dúfame, že keď vyhodnotíme celú udalosť, tak sa nám to podarí, tak to uskutočníme aj budúci rok. A budeme sa tešiť aj na vás študentov, keď nás zase navštívite a prídete sa pozrieť na nové technologické inovácie, ktoré vám vieme ponúknuť. Ďakujem. Na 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 na.